čas sme na toto čakali a konečne budeme hrať doma. Bude to bomba. Je to prepodal dobré a hlavne tu na nahore Hronia Podbrzová je v tom. Srdce má dušou Železiar. No, ja som veľký fanúšik Podbrzovej. A je to krásne, uvidíme. Je jedna tribúna vynovená novou strechou, ďalšia tribúna vynovená s novou strechou. Trávnik nový údajne, že najlepší na Slovensku. Uvidíme, že či bude fotbal aj taký tak dobrý. Držím Podbrzovca do palca. Bude to tu perfektné, bude tu atmosféra na jednotku. Výsledky, keď budú, bude to perfektné. Jediná vec, ktorá je tu na hore Hron, je to futbal, s ktorým žijeme všetci. Pekný štadión, aby nebol malý dneska. Keď som hrával ešte ja, tak kde sme chodili na hrávať, tak väčšinou bola škvára. A teraz už sú vyhrievané trávniky. To my sme voľakedy ani si nemohli pomyslieť, že vyhrievaný trávnik bude na hore Hroni. Ten štadión bol vybudovaný vo veľmi peknom prostredí. Sme vďační tým našim predchodcom, ktorí vlastne v Železiarniach rozhodli o tom, že ten štadión sa tu vybudoval, a našou snahou a takou motiváciou bolo, keďže sme postúpili do tej Fortuna ligy alebo prvej ligy, toto udržať aj ďalej. A si myslím, že tie podmienky si vedia oceniť aj hráči, tréneri, funkcionári, ale najviac diváci, ktorých sem verím, že bude chodiť veľa. Stalo to veľa námahy, myslím, pre tých, čo to organizovali, a je to dobré. Aby sa to udržalo, aby ten futbal sa trošku dvíhal. Aj ten ligový, nielen, alebo extraligový, nielen futbal, ktorý sme zaznamenali teraz, ten reprezentačný. Nerobili sme ho ani na týždeň, ani na rok. Tie podmienky sme chceli vytvoriť lepšie, ako boli. Aj pre hráčov, trávnikom, vyhrievaným trávnikom, samozrejme pre divákov, pretože ten fotbal robíme nie pre hráčov, nie pre nás funkcionárov, ale pre divákov, aby sa tu cítili v tom stánku dobre. A myslím si, že sa nám to podarilo.
tam riadna tribúna, aj tu riadna tribúna, že je dosť miesta tu na sedenia. Pekný je. Ja som tu veľa tedy hrával, keď sa ho tvoril. Pokiaľ hráči predvedú výkon, treba aj na tej úrovni ako dneska a budú premieňať šance, budeme vyhrávať, tak som presvedčený o tom, že medzi tých 2000 až 3000 ľudí a na atraktívnejších súperov ako Trnava, alebo derby s Ružomberkom, alebo Slovan, tu bude viac ako 3000 ľudí. Tam som sa viackrát rozprával s hráčmi, ktorí sa tešili a už to bolo vidno na nich, či v štvrtkovom alebo piatkovom tréningu, že sa na ten prvý zápas tešia a určite budú smutní z toho výsledku, ale život futbalov ide ďalej a verím, že to zlomíme aj na domácom ihrisku k víťazstvu. Tak ako víno potrebuje svoj čas na dozretie, tak aj tento trávnik určite potrebuje svoj čas na dozretie a určite by mohlo byť a ja verím, že aj bude v budúcnosti oveľa kvalitnejšie ešte, pretože najmä, že je čo zlepšovať, no ale keď sa pozrieme na to komplexne, keď som ešte hrával 3, 4, 5 rokov dozadu a pozrieme sa na to dneska, tak je tu úplne iné prostredie a nemyslím len trávnik, ale mimo toho, že ten štadión je futbalový, aj to prostredie okolie. Dúfam, že hráči rýchlo dajú zo seba dole stres a nervozitu a uvoľnia sa a nejako to spoločne zlomíme. Je to úplne atypické prostredie, nádherný štadión, nádherná tráva a my musíme sa ďalej snažiť, aby aj keď tých ľudí bolo ozaj hodne, našimi výkonmi sme prast túto arenu naplnili. Je to fantastický trávnik a je táto arena. Je to úplne je to niečo nové pre nás a sme strašne radi, že tu môžeme hrať a reprezentovať Žozianu pod Brezovou.